Zas bude dost nebezpečno, lebo otvorili vstrečno, či si z Košic a či od plavy dostaneš stálou rovno do hlavy. Sondy navrtali, peniaze preprali, skala je ještě viac rozvyklá, nano dali sieťky, pletivá plána. Zavedli technologii novú, aj tak radšej pôjdem cez Terchovu, uvidím rozsudce aj chleb a celé strečno nech urobí kľudne jeb.